Lístky a autá pobyte, ponožky za skriňou ukryté, psík zo stola zjedol koláče. Niekto si to odskáče. Hej, hlásim rozhodne, veľké upratovanie. Hej, je to rozumné, nikto nehovorí nie. Hej, hlásim rozhodne, veľké upratovanie. Ahoj, deti. A už začíname? Ach, ja sa vám musím priznať. Ja som dnes nemohla nájsť v mojom neporiadku šlabikár, ale podarilo sa mi to. Všetko som si krásne upratala aj vyzametala. Aj vy doma upratujete? Verím, že áno, veď jednak treba mať vo veciach poriadok, potom sa vám nestane to, čo mne, že už má byť hodina a ja ešte hľadám šlabikár. A takisto pomôžete tým aj svojim rodičom. A je veľmi dôležité, aby všetky veci v našom živote mali svoje miesto. Tak, poďme začať hodinu. Idem odložiť metlo a hneď som tu. Deti, vďaka za vašu trpezlivosť. Už mám všetko na poriadku a môžeme začať hodinu. Dnes som tak uvažovala, že si urobíme hodinu plnú zábavy. Teda aspoň pevne verím, že bude zábavná a bude sa vám páčiť. No a popri tom si zopakujeme čítanie aj písanie. Takže budeme sa učiť zábavnou formou. Poďme na to. Ako prvé si dáme očnú rozcvičku. Zoberieme si do ruky ceruzku, dáme si ju pred seba, tak ako vidíte mňa na obrazovke, a budeme s ňou chodiť hore, dole, napravo, naľavo, a vlastne úlohou našich očiek bude, aby sme sa stále na tú ceruzku pozerali. Ale pozor, nesmieme pohýbať hlávkou. Takže môžeme začať. Ideme hore ceruzkou, aj naše očka pozerajú na ňu, ale hlávka sa nehýbe. Dolu, hore, dolu. Teraz môžeme ísť doľava, doprava, doľava, doprava, hore, dolu, doľava, doprava. Zrýchlime hore, dolu, doľava, doprava. A teraz môžeme ísť bližšie s ceruzkou a ďalej, bližšie, ďalej. A môžeme začať robiť kruhy. Sledujeme ceruzku, hlavka sa nám nehýbe. A na druhú stranu. Výborne. A môžeme ešte priblížiť ďalej, zažmurkať, uvoľniť sa. Výborne. A keď máme očka rozcvičené, môžeme ísť na prvú úlohu. Na obrazovke nám budú cestovať slova, teda vždy len jedno. A vašou úlohou bude ho pekne prečítať aspoň 3 krát. Thank you.
Stihli ste deti prečítať všetky slová aspoň trikrát? Ak áno, posielam vám veľkú pochvalu. Očka sú rozcvičené, poďme si rozcvičiť telo. Rozprúdime v ňom krv, aby nám mozoček bystro fungoval. Poďte cvičiť so mnou. Štyri kroky dopredu, štyri kroky dozadu, štyri kroky dopredu, štyri kroky dozadu. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Na tri kroky dopredu, na tri kroky dozadu, na tri kroky dopredu, na tri kroky dozadu. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu, na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vymotám. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vymotám. Na jeden krok dopredu, na jeden krok dozadu, na jeden krok dopredu, na jeden krok dozadu. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. Štyri kroky dopredu, štyri kroky dozadu, štyri kroky dopredu, štyri kroky dozadu. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Na tri kroky dopredu, na tri kroky dozadu, na tri kroky dopredu, na tri kroky dozadu. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu, na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vymotám. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vymotám. Na jeden krok dopredu, na jeden krok dozadu, na jeden krok dopredu, na jeden krok dozadu. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. Sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. Nejako mi to dalo zabrať, deti. Poďme sa ešte vydýchať zhlboka, nádych. Výdych. Nádych. Výdych. A ešte jedenkrát nádych. A výdych. Výborne. No, tak očka sú rozcvičené, telo tiež a ešte sa mi zdá, že máme nejaké tvrdé jazyčky. Na to budú najlepšie jazykolami. Ja vám vždy trikrát poviem, každý, budú štyri a vy ich trikrát po mne zopakujete. To bude zábavy. Železo, železo, oželezilo si sa. Železo, železo, oželezilo si sa. Železo, železo, oželezilo si sa. A teraz vy, deti. Výborne. A ideme na ďalšie. Eleonora, neeleonoruj sa. Eleonora, neeleonoruj sa. Eleonora, neeleonoruj sa. A teraz, deti, vy. Výborne, ideme na tretí jazykolám. Počúvajte, dobre. V tramtári tramtatatujú, v tramtári tramtatatujú, v tramtári tramtatatujú. Super. No a to posledné. Xylofón sa ksichtí, nexichtí sa telefón. Deti, zle som to povedala. Xylofón sa ksichtí, nexichtí sa xylofón. Xylofón sa ksichtí, nexichtí sa xylofón. Xylofón sa ksichtí, nexichtí sa xylofón. A teraz vy. Juhu! Nedolámali ste si jazyčky, deti? Priznám sa, že ja trochu aj áno, ale stálo to za tú zábavu. Poviem vám, že by som bola veľmi rada počula aj vás. A ak ste si niektorý z tých jazykolamov zapamätali, môžete vyskúšať vašich rodičov, brata, sestru alebo kohokoľvek máte na blízku, či to dokážu v rýchlosti trikrát po sebe.
zopakovať. Posledná časť tela, ktorú sme si ešte nerozcvičili a budeme ju potrebovať, sú naše rúčky, prstíky. Na obrazovke už máme hudobný nástroj, ktorý sa nazýva xylofón. My budeme teraz počúvať jeho tóny. A rúčkami budeme do taktu napodobňovať hru na tomto hudobnom nástroji. Poďte so mnou. Deti, a počuli ste už niekedy o zázračnej krajine, ktorá sa volá Tramtária? Je to krajina, v ktorej žijú zvieratká a rozprávajú sa medzi sebou ľudskou rečou. A v tejto krajine sa raz odohral tento príbeh. Počúvajte. V Tramtárii na lúke sa pomaličky končilo horúce leto. Všade plno radosti a dostatok jedla. Svrček sedel na konáriku a veselo si povzukoval. Pozoroval malých mravcov, ako neúnavne behajú a znášajú si potravu do svojich obydlí. Počúvaj, mravček, prihovoril sa jednému. To si taký nenásytný. Fakt mi je ťa ľúto. Ani sa nezabavíš, ani si nezaspievaš, len sa staráš, čo budeš jesť. Kamarát mravček položil oriešok a vraví mu. Zima býva niekedy krutá, tak si robím zásoby, aby som nehladoval. Ty si kedy začneš robiť zásoby na zimu? Svrček sa rozosmial a mávol rukou, že zima je ešte predsa ďaleko. A spieval si ďalej. A spieval aj ďalší deň a nasledujúci znova a stále bol veselý a smial sa mravcom, že toľko pracujú. Dni sa krátili a zima sa blížila. Nech milý svrček hľadal, koľko chcel, čím ďalej, tým viac bolo menej a menej čo pod zub. Preto sa vybral k mravčekovi. Zaklopal na domčeku, mravec mu otvoril a svrček sa pýta. Mravček dobrý, nemal by si niečo pod zub? Veľmi som už hladný a zima je ukrutná a ja nemám čo pod zub. Mravec mu však odpovedal. Milý svrček, smial si sa nám a teraz hľadáš niečo pod zub? Veď ani pre seba nemám dostatok a už vôbec nie ešte pre teba. A zabuchol mu dvere pred očami. Hej, svrček ostal smutný a išiel klopať ďalšiemu mravčekovi. Či mu ten otvoril a rozdelil sa s ním s jedlom, to už nechám deti na vás. Čo by ste urobili vy? No v každom prípade z tohto príbehu pre nás vyplýva ponaučenie. A to také, že vždy treba myslieť na to, čo príde. Aj keď teraz sa nám zdá, že máme všetkého dostatok, treba myslieť aj na horšie časy. Predstavte si, že by ste išli na výlet s pani učiteľkou a mamička vám ráno nabalí parádnu desiatu. No a vy si ju zjete hneď ráno v autobuse. Ale výlet je až do večera. A čo teraz? Na obed už vám začínajú v žalúdku vyhrávať fidlikanti, začínate byť hladní. No a večer už ani nehovorím. Bolo by správne zjesť celú desiatu hneď ráno a do večera byť hladný? To by ste nemali nič ani z výletu a ešte by ste boli aj
prenáramne smutný. A my si teraz ponaučenie z príbehu napíšeme aj do zošita, vetou, ktorú už vieme napísať. Myslíme na zimu. A táto veta nám bude vždy pripomínať, že máme myslieť na horšie časy. Zoberte si do ruky cvičný zošit, pero a krasopisne prepíšte vetu z obrazovky písaným písmom do zošita. Nech sa páči. Teraz, deti, vymente zošity za šlabikáre, otvorte si na strane 6 a očkami budete so mnou čítať text, ktorý vám ja predčítam. A dobre ho aj počúvajte, pretože na záver nás čaká ešte jedna úloha. Milá teta Zita, máme nový byt. Do bytu stúpame po schodoch. Je v meste za mostom. V byte je teplo. Izby sú svetlé. Oto a Zlata lepili tapety. Máme nové stoly a postele. Tvoj stano. A teraz, deti, už sľúbená úloha. Ja som vám prečítala text, ktorý je vlastne list. Od niekoho pre niekoho. Ja vám teraz budem dávať otázky. Na obrazovke budete mať vždy tri možnosti odpovedí, ale vy do zošita napíšete iba tú správnu. Samozrejme písaným písmom. Tak počúvajte dobre a riešte úlohu. Komu písal Stano list? Kde je nový byt? Aké sú izby? Lepil tapety. A mne už nezostáva nič iné, deti, len sa s vami rozlúčiť. Prajem vám veľa zdravia, chuti do práce a nezabudnite si upratovať izbičky, aby ste nedopadli ako ja, že budete pol dňa hľadať šlabikár. Ahoj!